Čo tak využiť ešte týchto pár prázdninových dní na cestovanie? A čo tak odskočiť si do maďarského Toskánska? Celá krajina sa odrazu zmenší a verte, nebude to spôsobené opojným vínom. Mesto Lábatlán zo Slovenska člnom na skok, v okolí sa ťažil mramor, vápenec. Ideme do niekdajšieho letného sídla chýrnej kamenárskej rodiny. Miestnosť v dome využívajú dnes aj ako sobášnu sieň. Tu bola kedysi stodola, studňu nechceli zasypať, tak okolne postavili túto miestnosť. V záhrade je množstvo vzácnych rastlín. V meste sa dozviete všetky zaujímavosti hodzaj z mobilu cez Wi-Fi. Neobíďte miestnu pekáreň. Tu sa vyrába chlieb, ktorý získal titul najlepší biovýrobok roka. To je miesto, kde boli kedysi vápencové bane, teraz už nefungujú, ale slúžia ako atrakcia pre turistov a je tam aj jaskyňa. Teraz vás zoberieme do obdobia Rimanov. Rímsky tábor a zaum v Almáš Fizitö. I dnes ho strážia. Fungujú tu rôzni majstri umelci, ktorí predvádzajú dobové boje, výrobky či dobové jedlá. Obľubovali vraj orechom plnené datle uvarené v mede. Návštevníci si môžu vyskúšať dobové oblečenia, aj panciere, tiež rímske zbrane. Veľmi si to užívajú deti aj dospelí. Mesto Kišbér. Zhruba 30 kilometrov od Komárna si môžete pozrieť makety zaujímavostí, alebo ak chcete, aké si mini Maďarsko. Ak by ste všetky budovy chceli vidieť skutočne, cestovali by ste dlho. Tu vám stačí malá prechádzka záhradou, Ostrihomská bazilika, džámy v Péči, parlament v Budapešti, synagóga v Segede a iné. Je to všetko tvorba umelcov, sú tu všetky dôležité inštitúcie Maďarska. Nesmiej, stúpame vyššie, z vrcholu kopca sa naskytá nádherný výhľad z Maďarska na Slovensko, vôkol Vinohrady, vinársky hotel. Hovoria, že je to maďarské Toskánsko, ale ja by som radšej povedal, že je to srdce vinohradníckej oblasti Nezmelu. Som veľmi rád, keď prídu Slováci s tým, že z druhej strany videli vysoký vrch a boli zvedaví, čo tu je. Pivnica obrastená plesňou, vôkol klenoty, vzácne moky, ktoré otvárajú len pri vzácnych príležitostiach. Za mrežami sú najvzácnejšie vína, dá sa povedať, z oberačky z čias po druhej svetovej vojne. Lodný skanzen Nesmiej, konečná. Nájdete tu prvú parnú loď z roku 1869. Môžete tu i prespať. Po prechádzke múzeom dobre padne pečená ryba či neobyčajne chutný langoš. Z Potuliek v maďarskom Denisa Cibulka, televízia Markíza.